Tunel Višňové, ktorý nevieme dokončiť už 10 ročia, chce nový minister dopravy Jozef Ráš otvoriť skôr ako v roku 2025. O zrýchlení prác hovorí už nejaký ten čas. Ako to urobiť, to je druhá otázka. Dnes sa preto na dokončenie tunela, ale aj na možné rizika pozrieme bližšie. Je štvrtok 27. júna. Meniny majú Ladislavy a Ladislavovia. Dnes nás čaká zamračený deň s prehánkami, dažďom a na niektorých miestach aj s búrkami. Teplota vystúpi na 24 až 29 stupňov. Počúvate Dobré ráno. Denný podcast denníka Sme s Evou Frantovou. Viete, ako sa hovorí slanej vode v očiach? Dovolenka! A kde je ideálna dovolenka? Na stránke dovolenka.sme.sk. Vyberte si ideálnu dovolenku za konečné ceny na dovolenka.sme.sk. A teraz už krátky prehľad správ. Český prezident Petr Pavel v stredu na Pražskom hrade prijal slovenského prezidenta Petra Pelegrínyho, ktorý do Česka prišiel na svoju prvú zahraničnú návštevu vo funkcii hlavy štátu. Okrem československých vzťahov mali politici rokovať aj o nadchádzajúcom samite NATO a situácii na Ukrajine. Názov ulice pomenovanej po Jozefovi Tisovi vo Varíne je v rozpore so zákonom. Miestni poslanci budú musieť kontroverznú ulicu do pol roka premenovať. Rozhodol o tom správny súd v Banskej Bystrici, ktorý sa tak postavil na stranu generálnej prokuratúry. Varín je jediná obec na Slovensku, ktorá má ulicu pomenovanú po Jozefovi Tisovi. Pelegrini rozhodne o podpise zákona o slovenskej televízii a rozhlase počas budúceho týždňa. Urobí tak po návrate zo zahraničnej pracovnej cesty do Bruselu. Informoval o tom odbor komunikácie kancelárie prezidenta. Rozhlas a televízia Slovenska sa podľa nového zákona, ktorý prešiel parlamentom, zmení na STVR. Riaditeľa má voliť 9-členná rada so štyrmi nominantmi ministerstva kultúry. Poradným orgánom rady má byť 9-členná etická komisia. Novým generálnym tajomníkom Severoatlantickej aliancie bude doterajší holandský premiér Mark Rutte. Rozhodli o tom členské krajiny NATO. Rutteho vymenovanie sa stalo formalitou potom, ako jeho jediný súper, rumúnsky prezident Klaus Johannes z boja o post odstúpil, keďže sa mu nepodarilo získať dostatočnú podporu. Izraelská armáda zautočila na viacero oblastí v pásme Gazy. Obyvatelia hlásili aj nočné boje v meste Rafah na juhu palestínskej enklávy. Konflikt sa zintenzívnil vo štvrti Tel Sultan v západnej časti Rafahu. Kadiaľ sa smerom na sever snažili prejsť tanky. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii Denníka ZME. Pozdravujem vás z tunela Višňové. Dnes sme si prišli opäť pozrieť tento tunel. Ako vidíte, za mnou stavebné práce prebiehajú. A napriek tomu, že aj v tomto tuneli máme niekoľko nepredpokladaných problémov, tak rokujeme s dodávateľom, aby sme práce čo možno najviac urychlili. Úsek diaľnice D1 pri Žiline od Lietavskej lúčky po Dubnú skalu, ktorej súčasťou je aj tunel Višňové, by sa mohol otvoriť skôr ako na konci roku 2025, čo je aktuálny termín jeho dokončenia. Také sú nedávne vyhlásenia ministra dopravy Jozefa Ráža Mladšieho. Vzhľadom na tú situáciu na je naozaj potrebné túto stavbu urýchliť čo maximálnej možnej miere. Intenzívne rokovania s dodávateľom nám dávajú nádej že sa naozaj dohodneme o skrátení lehoty výstavby o niekoľko mesiacov. Tunel Višňové sa pritom na Slovensku dokončuje už desiatky rokov a auta zatiaľ nedobrovoľne absolvujú cestu pod Strečnom. Čo by mohlo dokončenie tunela urýchliť? Nakoľko je to bezpečné a aké ďalšie tunely Slovensko nutne potrebuje? Aj o tom dnes ekonomickým redaktorom denníka ZME a magazínu Index Jozefom Riníkom. Dnes sme si pozreli práve túto za mnou tektonický zlom, ktorý bude treba vyriešiť. Avšak dúfame, že naozaj toto nám nespôsobí problémy, ktoré by nám lehotu akýmkoľvek spôsobom predlžovali. Naopak, pracujeme na jej skrátení. Joško, prečo chce minister dopravy otvárať tunel Vyšňové skôr ako v roku 2025? Pretože vedľa tohoto úseku, kde je ten tunel, je Strečno, veľmi známa úsek cesty, veľmi úzka a je tam havarijná situácia, padajú tam skaly, na jar sa tam odvalilo čas skal, takže treba ho sanovať, to bralo a tým pádom sa tlačí na to, aby ten tunel, ktorý vlastne má odbremeniť tú cestu pod Strečnom, bol otvorený skôr, takže logiku to má. Druhá vec je, že ako sa to urobí. Tá situácia pod Strečnom je, je tak závažná, že je treba vstúpiť do rokovaní s dodávateľom alebo s dotávateľmi tunela Višňové a skúsiť akcelerovať alebo teda zrýchliť odovzdanie do užívania tejto stavby v čo najkračšom možnom termíne. A k dnešnému dňu možno konštatovať, že prebehli tri rokovania s dodávateľmi a žiaden z nich nepovedal, že sa to nedá. To znamená, očakávame, že dojde k dohode No a ako to chce vlastne rezort urychľovať? Podľa viacerých zdrojov, tak, že na miesto betonovej vozovky sa do tunela má dať asfaltová, asfaltový povrch. Dôvod je taký, že asfalt sa rýchlejšie nanesie. A... Čiže tým, akože chcú urýchliť tú výstavbu, že nebudú mať tak veľa práca, ale teda vedia to rýchlejšie spraviť, ako keby tam dávali beton. Áno, aj, aj je aj lacnejší asfalt. Je to ale bezpečné riešenie? No práve odborníci, ktorých som oslovil po tejto informácii, ktorá sa mi dostala od zdrojov zo stavebného sektora, tak odborníci zo stavebnej univerzity, z technickej univerzity, nám potvrdili, že niečo také dostali ako požiadavku od ministerstva dopravy, že by im posúdili teda túto alternatívu asfaltového povrchu vozovky a oni teda to urobili a samozrejme z odborného hľadiska im povedali, že to nie je dobrý nápad a poukázali aj na rôzne negatívne skúsenosti z minulosti a práve tam vyzvihovali to, že asfalt je veľmi nebezpečný, najmä keď dôjde k požiaru v tuneli. Ako si to mám predstaviť, tú nebezpečnosť, keď dôjde k požiaru? Čo sa môže stať reálne? Jednoducho sa dá povedať, že asfalt je menej odolný voči vysokým teplotám, to znamená, keď porovnáme s betónovým povrchom, asfalt už začína kvázi horieť, nie úplne, že horí, ale sa v podstate rozpadne na, na kúsky a už pri teplote nejakých 500 stupňov a za 8 minút, ako napríklad keď sa tam zrazia kamióny a začnú horieť a tak, takže asfalt takto reaguje. No a boli tam aj príklady v tej štúdii, ktorú som čítal, že pri jednej veľmi tragické nehode z roku 2001 v tuneli Senkotard vo Švajčiarsku. Tak tá teplota nebola 500, ale 1200 stupňov, Takže ten asfalt sa rozpadne a tým pádom aj tie záchranárske ložky, ktoré majú zachraňovať ľudí, nemôžu sa do toho tunela dostať, lebo asfalt okrem toho, že sa rozpadne, tak je toxický a vylučuje rôzne dymy, ktoré vlastne tých ľudí udusia, preto tam niekoľko desiatok ľudí zomrelo. Vieme ešte aj nejaké ďalšie iné príklady zo zahraničia, kedy bol práve asfalt problémom pri nehode v tuneli? Áno, znova je to z známeho tunela Mont Blanc. Bolo to v roku 1999, zahynulo tam 42 ľudí a v podstate uhoreli alebo udusili sa toxickými splodinami a vyšetrovateľe zistili, že jednou z príčin, prečo toľko ľudí zomrelo, bolo, že bola tam asfalt, ktorý vlastne ich udusil. Ako je na to malá ekonomická stránka celej tejto veci? Lebo ja predpokladám, že ministerstvo to neriešilo len z dôvodu, že asfalt sa kladie rýchlejšie, ale predpokladám, že asi je aj lacnejší ako betón. Áno, odborníci mi to potvrdili. Technologicky je asfaltová vozovka jednoduchšie položiteľná a je o 20 40 lacnejšia ako betónový povrch vozovky. Takisto pri asfalte treba zvážiť to, že on je síce lacnejší na začiatku, ale čo sa týka životnosti, má kratšiu ako betón a je takisto náchylnejší na deformáciu, takže potrebuje častejšiu opravu. Keď opravujete vozovku, musíte tunel uzavrieť, tým pádom máte aj spoločenské náklady, musí tam byť nejaké obchádzky. A... Vieme aj povedať napríklad, ako často musíš ten asfalt meniť, keď to porovnáme s betónom? Záleží od zaťaženia. Napríklad v niektorých tuneloch v zahraničí sú vylúčená nákladná doprava. Ak je tam asfalt? Ak ešte je tam asfalt, áno. Ale v podstate každé 3 až 4 roky sa musí meniť. A samozrejme, keď sa objavia nejaké výtlky, tak sa to musí riešiť priebežne. Toto sú Také očividné ekonomické náklady, ktoré vlastne vznikajú tým, že sa ten asfalt používa a vzniknú po rokoch, sú ale aj také nejaké skryté, ktoré počiatku ani človek neuvedomí alebo ich nevidíme? Áno, málo kto si uvedomuje, že asfalt má čiernu farbu a to môže byť v tuneli problém pretože keď máte čiernu vozovku, musíte v tuneli viac svietiť a to znamená, že máte vyššie náklady na energie, na elektrinu. Konkrétne normy hovoria, že prvé 40 metrov v tuneli musí byť betón a svetelnosť ako cez deň a keď to chcete dosiahnuť, tak proste máte o 20 až 30 vyššie náklady na osvetlenie. Višňové, ale teda nie je prvý tunel, ktorý na Slovensku máme, akože je to veľmi dlho stavaný tunel, ale funguje nám napríklad Branisko, funguje nám Sitina. Riešilo sa napríklad možné použitie asfaltu aj pri týchto, alebo je to prvýkrát, čo sa na Slovensku niečo podobné vyskytlo? Podľa ľudí, s ktorými som sa rozprával, sa riešilo aj v minulosti, ale aj vždy zvíťazil betón, pretože aj podľa technologických predpisov ministerstva dopravy vždy ten betón vyšiel napokon výhodnejšie z dlhodobého hľadiska. Ty tu spomínaš technologické aspekty alebo normy, ktorými sa riadí ministerstvo dopravy. Hovorili sme o pár kvázi skúsenostiach s asfaltom zo zahraničia, ktoré teda nedopadli úplne ideálne. Používa sa asfalt bežne v zahraničí? nepoužíva po tých skúsenostiach, ktoré som hovoril, pro tých veľkých haváriách, ktoré boli už pred 20 rokov, tak sa poučili a teda robí sa tam betón a takisto vo všetkých našich tuneloch, o ktoré si spomínala v Sitine aj v staršom branisku, ktoré má tiež cez 20 rokov, je betón. Asfalt sa používa jedine v kratších a mestských tuneloch, kde nechodia nákladiaky. To asi aj kvôli tým vyhlbeným kolajám. Ako sa na všetky tieto prípadné rizika, ktoré vlastne si nechalo ministerstvo vypracovať odborníkmi, pozerá samotný rezort? Neviem povedať, lebo nám neodpovedali na otázky. V podstate nás odkázali na Národnú dialničnú spoločnosť a ona takisto priamo na otázky, či zvážujú asfalt a prečo neodpovedala. Takže nevieme ich pohnutky. Predpokladám teda, že oni o tom uvažovali, keďže bolo také zadanie na odborníkov na Slovenskej technickej univerzite a keď to vyšlo negatívne, tak už to proste chceli zahrať dostratená, ale medzi tým to zjavne uniklo do odbornej obce a od odbornej obce to uniklo k nám novinárom. Vráťme sa ešte naspäť k tunelu Višneva ako takému. O jeho dostávaní sa teda nehovorí iba rok, hovorí sa o tom 10 ročia. Boli spomínané rôzne aspekty, prečo sa to nestalo. Zlyhania firiem, zlý typ a tak ďalej. Aká je tá geneza Višňového? Prečo ho ešte stále v skutočnosti nemáme dostávaný? Áno, to Višňové je taký učebnicový príklad, ako sa nemajú stavať tunely a diálnice. Naozaj, keď to zoberieme od počiatkov z gruntu, tak v podstate prieskumná štôlňa sa robila ešte za vlády Vladimíra Mečera v 98. roku. Čiže je to viac ako storočie, Potom samozrejme okolo toho bolo ticho. Potom prišli Durindové vlády, potom prišla prvá Ficová a reálne sa začalo po súťažiach stavať až v roku 2014. Každá vláda prišla s inou koncepciou, a ako sa to bude financovať. Tam bol problém či cez PPP projekty alebo zo štátneho rozpočtu. A potom, keď sa už vyriešilo financovanie, tak začal byť problém s tým, že tí, čo vyhrali tender, ich vyhodili, lebo mali nízku cenu, vyhrali to niekto iný, tí to nedokázali dostavať na čas štát ich vyhodil z tých stavebných prác tunela a potom to paradoxne získala tá firma, ktorú vyhodili ako prvú, lebo mala nižšiu cenu. Takže. To bola nejaká talianska firma, predpokladám. A vyhodili taliansku, ale ona bola s dúhou, čo bola slovenská a bez skúsenosti zostávania tunelov. Nakoniec ten tunel stavia Skanska, čo je skúsená firma, myslím, že rakúska alebo Nemecka. Toto ale teda nie je jediný tunel na Slovensku, ktorý má problémy. Ďalším napríklad je aj noč je brať pri Brku, ktorý nám teda trvalo dostávať až 8 rokov. Prečo má Slovensko takéto problémy? Máme iné geologické podložia ako napríklad Chorvátsko, ktoré má skaly a má suché skaly a my máme tzv. karpatské flišové pohoria. Chorvátsko sa dáva ako taký príklad krajiny, ktorá má veľa tunelov a vie rýchlo stavať. Áno, áno. Ale do suchej skaly sa teda ľahšie možno vrta a nemáte tam problém s vodou. A voda je problém v tuneloch a my s ňou máme problém aj vo Višňovom, ale pri Čebradi tam bol problém to, že bol tam zosúb pôdy. Takže to je ďalšia vec, ktorú neviete predpokladať, ale deje sa to aj preto, lebo štát šetrí na geologickom prieskume pred tým, ako sa začne stavať. A tým pádom nezistie všetky možné rizika a keď sa začne stavať, tie rizika vybuchnú. Ktoré štáty sú ďalšími možno takými premiantami? Spomenuli sme Chorvátsko. No určite horná štáty Európy. Najviac sa spomína Švajčiarsko, Rakúsko, Taliansko a ešte aj Slovinsko nové ministerstvo hovorí o rýchlej výstavbe celkovo od svojho nástupu, netýka sa to iba Višňového. Najviac sa spomína teda posledný úsek diálnice D1 Turany Hubova, kde nás teda čakajú dva tunely, Korbelka a Havran. A o nich sa hovorí, že budú rekordne drahé. Prečo? Vyzerá to tak, že budú stavané v zložitom teréne a tým pádom bude musieť byť a oveľa viac peňazí na to hlbenie. Potom je tam problém, ako technicky sa bude to hlbenie robiť. U nás je zvykom tzv. rakúska metóda, čiže metóda odpalom. V podstate do tých tunelov sa navrtajú výbušniny a robí sa odpal. Je to efektívne, ale musí tam byť skúsený strelmajster, pretože keď odpalíte viac horniny, tak ju musíte vybrať, čo je ďalšia strata času a tú dieru zaplatať. <laughs> Takže, no ale naši, podľa mojich informácií, to robia preto tak, lebo pritom sa zamestná veľa slovenských baníkov, ktorí stratili prácu, dajme tomu, inde. Druhá metóda je modernejšia, je taková strojová. Urobí sa veľmi drahý stroj na začiatku, vrtný, ktorý má špeciálne vrtaky, prispôsobené na daný terén ktoré sa dopredu tým geologickým prieskumom zistilo, čo sa treba. No a ten stroj vrta a je to také ako keby krtko a on vrta a pod seba to hádže a všetko vyhazuje rovno vonku a je to na drahšie na začiatku, lebo musíte ten stroj kúpiť. Väčšinou ten stroj sa nešeruje, proste robí sa na mieru. Predpokladám, a, že aj iba pár firiem to robí áno, takýmto áno, spôsobom. Áno, väčšinou v západnej Európe, ale proste je to potom už pri tej práci je to rýchlejšie, s menším odpadom a je to presnejšie. Tak poďme si to zhrnúť na koniec. Čo by sa muselo zmeniť, aby sme na Slovensku dokázali stavať tunely rýchlejšie za adekvátne peniaze a nemuseli by sme pritom používať nebezpečný asfalt, ktorom sme sa dnes bavili? Tak určite by sme mali zmeniť to, ako sa jednotlivé rezorty, ktoré sú zodpovedné za výstavbu tunelov, čiže ministerstvo dopravy a národná dialničná spoločnosť, ako sa pripravujú, ako si pripravujú projekty a podklady na tie projekty. To znamená, aby súťaž na zhotoviteľa bola pripravená precízne, profesionálne, aby Tí, čo prehrajú, sa nemuseli odvolávať na dvakrát, na trikrát, tým pádom súťaž sa predlžuje. Potom už keď sa vyberie zhotoviteľ, tak by sa mu malo teda, neklásť žiadne iné prekážky a proste byť súčinný štát s týmto zhotoviteľom. A takisto by firmy, ktoré reprezentujú štát, si mali byť istí pri projektovej príprave, či chcú ísť napríklad, sú také dve cesty, volá sa to odborne žltý fidík a červený fidík, teda že či štátne firmy alebo nds pripraví celý projekt sama a zadá to zhotoviteľovi a ten do detajlov teda robí všetko, čo je v tom projekte, alebo sa rozhodne pre druhú formu a dá voľnejšiu ruku tomu zotojiteľovi, nech si sám naprojektuje, ako to chce robiť a potom teda budú ex postko kontrolovať. Takže toto nie je vyjasnené, stále sa medzi týmito dvoma metodami projektovania lavíruje a proste tá konzistentnosť tam chýba. Tolko, ekonomický redaktor denníka ZME a magazínu Index Jozef Riník. Ďakujem. Poznajte vrcholových slovenských podnikateľov ako nikdy predtým. Čakajú vás ľudské príbehy plné vrcholov, pádov a uvedomení, ktoré môžu inšpirovať aj váš biznis. Moje meno je Adela Vinceová a veľmi rada vás prevediem šiestou sériou podcastu Prečo práve oni? z dielne EY. Do epizód sa môžete započúvať na všetkých streamovacích platformách. Viete, ako sa hovorí pohľadu na zvláštnu faunu? Dovolenka! A kde je ideálna dovolenka? Na stránke dovolenka.sme.sk. Vyberte si ideálnu dovolenku za konečné ceny na dovolenka.sme.sk. Ak by vás genéza výstavby D1 na Slovensku zaujímala hlbšie, odporúčam aprílovú časť podcastu Index, kde sa o tejto téme rozprávam s exporácom bývalého ministra dopravy Andrea Doležala, Ondrejom Matejom. Zaspomíname aj na časy, keď niektoré úseky spoločne s Mečiarom otvárala aj Klaudia Schiffer a dostaneme sa aj k téme tunelov. Nezabudnite tiež, že dnes vychádzajú aj nové časti ľudskosti a tiež indexu, ktorý si po prvýkrát môžete pozrieť aj vo videoformáte priamo zo štúdia. Stačí ísť na sme.sk alebo na YouTube sme. Na dnes je to všetko. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka Sme s Evou Frantovou. A nezabudnite, že ak chcete podporiť to, čo robíme, urobiť tak môžete cez aplikáciu Toldo, konkrétne cez link sme.sk lomka extra Dobré ráno. Ďakujeme.